Priatelia, dovolte, aby som vás privítal v ďalšej časti, ktorej si budeme tipovať. Tentokrát si natipujeme Octagon 24. A naposledy Octagon 23 nám celkom povychádzal. Takže ideme to skúsiť zopakovať. A ideme na 24. Tu máme krásnu kartu, ktorú nám otvorí Matej Peňaz, Carlos Grasa. Matej Peňaz, vieme, zápasník, bývalý zápasník Glory, takže výborný stand-up, predvedol to v underground, kde sa dostal až do finále, ukázal to aj v doterajších zápasoch MMA, ktoré mal. Jeho super Carlos Grasa to má 2-0, obidva zápase má KO, TKO, takže si myslím, že tento super mu Peňazovi bude vyhovovať. Naposledy mal zápas v roku 2018, takže vyzápasený nebude, tam dosť dlhá prestávka, takže si myslím, že Matej Peňaz tento zápas bez problémov zvládne a zvíťazí v ňom. Ťažko samozrejme typovať takéto zápasy, keď tých borcov poriadne nepoznáš, že to viac menej naozaj len taký typ, ale podľa toho, čo som si o tom jeho superovi vedel nájsť a zistiť, tak si myslím, že to ani nebude nejaký problém zvíťaziť. Nasleduje zápas Robin Foshum versus Abo Sow. Robin Foshum to má 1-1, víťazstvo nad Manem, tvrdý knockout v prvom kole. Predtým vojna, čo som si myslel, že nebude tak dlhý zápas, kde odvolával Jožkovi Jaloviarovi, ktorý má neskutočný wrestling. Jeho super to má 2-1. Posledný zápas prehral vlastne diskvalifikáciou, že dal svojmu superovi takú nejakú hlavičku na zemi, čo som tam videl. Čo som videl, tak ľúbi sa ťahať po tej zemi, aj keď to má KO, TKO tie dve výhry, asi z nejakých proste úderov na tej zemi. Ale myslím si, že Robin Foshum to svojou silou a to živelnosťou zvládne tento zápas. Ten Sow sa mi nezdá taký mi prišiel zbrklý a naozaj Foshuma Jožko Jaloviar nahádzal a mal čo s ním robiť a to je naozaj kvalitný wrestler a tu sa mi nezdá, že ten wrestling bude tak kvalitný, aby Robina tak ľahko hádzal alebo ľahko, aby sa mu darilo takto hádzať, takže si myslím, že Robin Foshum tento zápas vládne. Nasleduje ženský zápas Magda Čormová, ktorá nemá superku, boh vie, že či sa jej podarí zohnať do zápasu. Ja by som bol rád by som ju videl po zápase od Vozniak, že čo by predviedla. Uvidíme, snáď sa to ešte podarí nejako zlepiť. Zatiaľ to ale tak nevyzerá. Po tomto zápase spomínaný Jožko Jaloviar, 1.25 kurz, nastupuje proti Jorikovi Mantagnovi. Tento zápas, čo som si našiel jeho súperovi, má to 1-1. Vyzerá celkom dobre, že má ranu, že vie vypustiť ranu, ale tu ho čaká letecký deň, pretože ako som hovoril, Jožko Jaloviar je to naozaj neskutočnú sílu, techniku, cit má. Takže ja si myslím, že tu cez tú zem veľmi dobrý súper pre neho, že tu mu nehrozí nejaké submisie, že jeho súper nevyťahne na ňo a už aj Jožko je v tom MMA nejakú tú dobu, takže už si nemyslím, že by to bolo také jednoduché mu celkovo nasadiť, pretože veľký, silný. Takže si myslím, že tu Jožko Jaloviar ten zápas vládne a dokonca tu by som sa odvážil povedať, alebo sa odvážim povedať, že ten zápas vládne pred limitom a ukončí ten zápas skôr. Nasleduje veľmi zaujímavý zápas vo Veltri, Christian Jungwirth versus Miroslav Brož. Jungwirth favorit z 1.35 kurz proti Brožovi 2.94. Som s týmto kurzom akože úplne stotožnený. Jungwirth neskutočné zápasy, či Hobota, či Kertéš. S Hobotom nezmyslene odplácal, že to mal čisto nasadené techniky, ale to srdce tam proste ukázal, že má, je to bojovník. Neskutočné kardio tam predviedol, pretože strhával, stával, utekal z tých submisí, bil sa. Niečo obdobné vlastne predviedol s Kertešom, aj keď tam neboli tak nasadené žiadne tie techniky čisto. Prvý zápas víťazil, s Kertešom prehral, aj keď za mňa, keď som to pozeral ako okom diváka, tak sa
som viac ho videl tvoriť ten zápas, viac tlačiť, takže ja by som mu to víťazstvo dal. Samozrejme, bodovi sa na to pozerajú asi detailnejšie a lepšie, takže verím tomu, že to v rámci najlepšieho, najčistejšieho svedomia rozhodli správne. Miroslav Brož, odkedy ho sledujem, tak mám pocit, že on sa tak celkovo na našej scéne akoby najmenej posunul. Aspoň tými výkony v tej klietke sa mi to stále príde také rovnaké, že ten progres tam nejak chýba, možno neviem, čím to môže byť, ale príde mi taký v tých zápasoch nemastný, neslaný posledný zápas vlastne s Janom Malachom. Zápas nebol až tak pozerateľný, bol taký celkom nudný. Takže v tomto zápase ja favorizujem Jungwirta a verím, že to svojou tvrdosťou ten zápas dovede do víťazného konca. Nasleduje vlastne hlavný zápas celej tej prelims karty. Dávid Hošek versus Tarhan Ibragimov. Dávid Hošek, posledný zápas vlastne s Milankom Ďatelinkom, kde Milanko si ten zápas celkom rýchlo ustrážil a vlastne zdominoval. Po jeho strhu vlastne prešiel do arm triangle a celkom rýchlo odklepaný arm triangle, kde sa mi zdalo, že to nebolo ani tak dobre chytené, ale Dávid že vraj mal niečo s nosom, tak asi ten tlak na ten nos skôr ho donútil odklepať ako to samotné škrtenie. V tomto zápase s Tarhanom Ibragimovom môže viesť k úspechu možno aj cez stand-up, keď tamto vidím tie karty otvorené. No, obávam sa z pohľadu Dávida Hošeka toho, že ak to Tarhan Ibragimov dostane na zem, tak ten zápas ukončí pred limitom a stane sa víťazom tohto zápasu, takže určite by som išiel kurz 1.65 na Tarhana, si myslím, že je veľmi dobrý a tu by som išiel do toho víťazstva 1.65. Tarhan Ibragimov, že zvíťazí. Ak by som chcel niečo zvýšiť ten kurz, tak by som to tam dal, že ten zápas dokáže ukončiť. Si myslím, že to aj bude jeho taktika dostať v priebehu toho zápasu ten boj na zem a tam si myslím, že tam bude tá miska váh dosť nerovnocenná. Ale uvidím samotný zápas. Takže začína nám hlavná karta. Celá hlavná karta začína vlastne mini pyramidkou v Bantamweight, ktorý vlastne víťazí týchto dvoch zápasov nasledujúcich, sa stretnú vlastne o titul. Je to Arnold Queiro, proti nemu Finn, Jane, Elonen, Kumala. Tu je Arnold favoritom s 1.75 kurzom. Ja úplne sa s týmto nestotožňujem, pretože Elonen Kunmala je kvalitný grappler, vie, myslím si, že od začiatku zápasu pôjde po zemi, pôjde potom po strhu a keď sa mu to podarí, tak si myslím, že ten zápas, čo sa mu podarí, som presvedčený, tak ten zápas ukončí na tej zemi a možno, že tie takisto v prvom kole, takže tu by som jednoznačne išiel do dvojky 1.96, kebyže chcem ten kurz trošku zvýšiť, tak kľudne to dám, že Elonen Kunmala ten zápas ukončí pred časovým limitom. Aj keď 1.96 mi príde OK, na dvojku čistú, v kľude, budem aspoň. Nasleduje vlastne druhé semifinále, to tak nazvíme, Bantamweight, kde nastúpi Filip Macek s Lukom Lovinem, s Talianom, je to taký prchký Talian, má to 16-6. Macek to má 23-15 myslím, ale neskutočne tuším 13 víťazstiev v rade, neskutočne ja je obrovský, akože favorit bola stávkový 1-18 ku 4-32. Treba povedať, že tu naozaj není moc vidieť, že čo by musel Luka všetko, alebo ako by mohol Filipa ohroziť, aspoň tak celé vyzerá. Myslím, že Filip si ten zápas postraží ako v postoji, tak na zemi. Nasleduje Cageweight, zápas v 88, kde sa jeden z borcov stretne v zápase o titul s Vemolom. Je to Američan Eric Spicely, ktorý to má 12-6 versus Marcin Naruščka, tvrdý to Poliak, 38-ročný. Eric Spicely to má 12-6, ako som spomínal, 4 víťazstva na TKO, KO,
6 submissí, 2 víťazstva na decision. Z posledných 7 zápasov ale má 5 prehier. Samozrejme, tie prehry sú s veľmi kvalitnými borcami z UFC, ostrelaní skúsenosťami z UFC, dokonca utiahol Tiaga Santosa v 8-4, čo je pekný scalp. Na druhej strane Marcin to má 21-9 a nejakých 8 knockoutov, prehral iba dvakrát na submission, kde si myslím, že bude chcieť Eric Spicely so svojím čiernym pásom v jiu-jitsu dominovať, že si ten zápas zobere na zem a tam bude chcieť Marcina nejak nachytať. Má síce z posledných 7 zápasov 5 prehier a myslím, že Američan aj vďaka tomu čiernemu pásu a tým skúsenostiam z UFC tento zápas vládne. Záleží asi aj to na tom, ako príde pripravený a motivovaný, lebo niekedy sa už podsúva tá otázka, že či ten borec je naozaj motivovaný a hladný po víťazstvách, keď tam svietia tie červené políčka z tých posledných 7-5. Ale myslím si, že na tento zápas príde naozaj hladný a príde si napraviť chuť a teraz tam zasvieti zelené políčko. Takže Eric Spicely podľa mňa zvládne ten zápas a zvíťazí s kurzom 1.40. Nasleduje light heavyweight zápas, kde Viktor Pešta, najväčší favorit karty, bude čeliť Ricardovi Nosigliovi, ktorý to má 6.49. Ricardo Nosiglia to má 8.2, 6.6. Všetky zápasy jeho, či už vyhra, či prehra, sa skončili v prvom kole. Je obrovský favorit Viktor Pešta, myslím si, že akože tie skúsenosti a všetko tomu aj nasvedčuje, že právom je takým favoritom. Aj keď si myslím, že to nebude až tak jednoduchý zápas, ako si možno, že veľa ľudí myslí. A tento zápas by som asi úplne vynechal. Myslím si, že Viktor ten zápas vládne, zvíťazí, ale za kurz 1.08 neviem, či sa to vôbec oplatí dávať. A naozaj vidím tam spôsoby, akými by to Ricardo mohol znepríjemniť Viktorovi, takže vôbec nevidím tak jednoznačne a naozaj Viktor bude mať proti sebe ťažkého, nebezpečného supera. Ideme na hlavný zápas celého večera, welterweight. David Kozma, šampión top oktagonu, zatiaľ neporazený, versus Leandro Silva, ktorý nikdy nebol ukončený, čo treba určite spomenúť. Málo kedy sa stáva, že vyzývateľ je väčší favorit ako šampión. V tomto prípade to tak je. David Kozma 2.29, Leandro Silva 1.55. Samozrejme, Leandro nebol nikdy ukončený, má nejakých 10 submisí, čiže pre Davida možno, že čo sa týka rankingovo a rebríčkovo, jeden z najťažších súperov, akého kedy mal. Treba spomenúť aj čierny pás Leandra v jiu-jitsu. Na druhej strane David Kozma, ostrelaný borec, čo sa týka 4. 5. kola tých kôl šampiónov, kde dokáže držať to tempo, dokáže pracovať, o čom by som sám vedel porozprávať. Takže veľa ľudí ho šampióna v tomto zápase podceňuje. Ja naopak vidím tie jeho silné stránky a vidím, že prečo by mal byť a prečo bude v tom zápase úspešný. Zápasy Leandra Silvu s Bričekom, super zápas. Takisto s Lohorem mi sa ten zápas páčil. Aj keď sa mi tak zdalo, že robil naozaj iba toľko, čo potrebuje a že nešiel akéby za nejakú takú hranu, tak taký moc špekulantský ten výkon. A myslím si, že v tomto titulovom zápase aj ho to bude stáť víťazstvo a že David Kozma, si myslím, že vďaka tomu jeho kardiu a vďaka tej jeho chuti by ten zápas mohol zvládnuť a aj zvládne. Takže samozrejme čaká nás fantastický zápas, sám som na neho zvedavý a teším sa na neho, ale som naklonený a som na strane Davida Kozmu a verím, že ten zápas že proste opäť ovládne a titul obhájí a ostane v Ostrave, respektíve v Prahe, však ja ani neviem, či v Karvinej, či odkiaľ to je Davidko. Takže toľko boli moje tipy na Octagon 24, ktorý nás čaká už túto sobotu.
Verím, že niečo z toho vyťažíte a podarí sa niečo zarobiť. Ak by som mal ešte zostaviť nejaký tiketík z trojkombinácie, tak by som tam určite išiel Elonen Kulmala, Tarhan Ibragimov a Christian Jungwirth. To by som dal také tutovečky, že trojkombinácia na tiket. Samozrejme, povyberajte, čo všetko budete chcieť. Držím všetkým palce, aby tikety boli zelené, aby bolo zarobené. A tešíme sa všetci spolu na sobotu. See you later!